Čaute, tu je Mohamed 30034, vítame vás u 17. vlogu. Oslavujeme narodky. 17. vlog je na svete. Takže som sám v izbe. Čakám kamaráda. Pôjdeme si kopať, dneska som bol v obchode, ako vidíte. Není to vidno, ale... No. Prepáčte, že som nenatáčal 3 alebo 4 dní, nemal som čas, lebo škola. Takže chcel by som vás poprosiť o veľa lajkov, chcem predbehnúť takého kamaráda Multimana, možno ho poznáte. Hlavne mu to nepíšte do komentárov, to je iba medzi nami. A takže... Neviem, kedy natočím Five Nights at Freddy's. Mám budúci týždeň, lebo teraz nemám kameru, šetrím si na ňu. A fúha. Takže... Toto je tiež krátke video. Vonku je pekné. Vonku neprší. Dobre. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. A odber. Wash.